Pozrime sa na postup prípravy vyučovacej hodiny prostriedkami digitálnej výučby pri téme Svet mladého človeka v literatúre. Učiteľ zapíše ciele výučby do myšlienkovej mapy a frontálne žiakom vysvetlí ich obsah. Žiaci následne využijú chat umelej inteligencie a iný učiteľom určený zdroj na rozšírenie poznania. To ich pripraví na aktívnu úlohu pri tvorbe spoločných poznámok. Žiaci pod dohľadom učiteľa doplnia vybrané textové a multimediálne informácie k cieľom výučby pre neskoršiu potrebu učenia, opakovania a hodnotenia vedomostí. Výsledkom je kritická tabuľa so spoločnými poznámkami a informáciami, ktoré boli na jej tvorbu použité. Tieto poznámky majú žiaci dostupné zo svojho mobilu, tabletu alebo z domáceho počítača. Aj tí, ktorí na vyučovaní chýbali. Ak budú chcieť zistiť, ako sa volá a kade blúdil hrdina románu Kto chytá v žite, alebo kto napísal a aké je posolstvo románu Popravisko, alebo čo vadilo skupine rozhnevaných mladých mužov z Anglicka. Pozrie sa do mobilu. Ďalšie tipy a triky, návody a pomoc pri zavádzaní digitálnej výučby nájdete vo facebookovej skupine Digitálna výučba. Dovidenia v skupine.